Aj vy máte radi cuketu a máte jej doma toľko, že už neviete, čo s ňou. To nevadí, ja vám ten problém vyriešim. Poďte do mojej kuchyne a ukážem vám, ako si viete jednoducho pripraviť zapečenú cuketu s mozzarellou. Je to úplne topka, lahučké, no proste, poďme na to. A nie len to, tiež vám ukážem, ako som so zvyškou zeleniny urobila takúto jednoduchú a lahodnú polievku. A to všetko som mala hotové do 30 minút. Vítam vás na mojom kanáli, tu je Jana z mojich dobrôt. Pozrime sa teda, aké suroviny potrebujeme. Na 2 porcie si pripravíme jednu menšiu až stredne veľkú cuketu, 2 až 3 stredne veľké zemiaky, 1 balík mozzarelly, čo je asi 120 gramov. Mozzarellu si nakrájame alebo natráme na malé kúsky, 2 až 3 polievkové lyžice tvrdého syra typu parmezán, 50 ml olivového oleja, oregano, sol, mleté čierne korenie, záhr strúhanky. A ak máte radi šampiňóny, tak odporúčam si pripraviť záhrsť malých šampiňónov alebo jeden veľký. Ešte predtým, než si nakrájame a pripravíme zeleninu, zapneme si rúru na 200 až 220 stupňov Celzia s ventilátorom. Podľa toho, ako ste zvyknutí a poznáte svoju rúru. Potom si pripravíme zeleninu. Najprv si ošúpeme zemiaky. Z cukety odstránime tvrdú stonku a nakrájame ju na tenké plátky. Mne sa osvedčil strúhák, ktorý rovnomerne nakrája každé koliesko. Niekedy však cuketa môže byť širšia ako šírka strúháka. V tom prípade vám nezostane nič iné, len zobrať nožík a cuketu nakrájať na jemné plátky. Podobne si nakrájame aj zemiaky. Tento recept si nevyžaduje šampiňóny, ale ja ich veľmi rada kombinujem s cuketou a zemiakmi. Ich chute sa veľmi dobre doplňajú. Šampiňóny si tiež nakrájame na tenké plátky. Pripravíme si pekáč. Pekáč si pokvapkáme olivovým olejom a ten rozotrieme po dne a bokoch pekáča. Potom do pekáča dáme záhrst strúhanky, ktorou vysypeme dno a boky. Teraz už môžeme ukladať do pekáča zeleninu. Ale ešte predtým nezabudnite sa prihlásiť na odber. Je to moja motivácia na prípravu nových príspevkov. Na striedačku do pekáča ukladáme zemiaky a cuketu. Pekne do radu jedno na druhé. Vytvoríme toľko radov, koľko sa nám zmestí na dno pekáča. Ja som si ešte musela očistiť jeden zemiak, lebo mi chýbalo. Cuketu so zemiakmi osolíme, okoreníme mletým čiernym korením a oregánom. Potom posypeme tvrdým syrom typu parmezán. Nakoniec rovnomerne poukladáme na kúsky nakrájanú alebo natrhanú mozzarellu. A úplne nakoniec ukladáme plátky šampiňónov. Šampiňóny nie lenže zlepšia chuť, ale aj prikryjú mozzarellu, ktorá nám nestvrdne a neprihorí. Šampiňóny pokvapkáme olivovým olejom a môžeme ešte raz posypať strúhaným tvrdým syrom typu parmezán. Pekáč vložíme do predriatej rúry a prečieme približne 20 minút. Ak vám náhodou zostane pár kúskov cukety, zemiakov so šampiňónmi, tak ako mne, tak tie nevyhodíme.
Než sa nám upečie cuketa, uvaríme si so zostatkov cuketovú polievku. Len si ešte očistíme a nakrájame jednu menšiu cibulu a 2 až 3 strúčiky cesnaku. Potom už len hrniec postavíme na sporák. Na oleji si najprv začneme smažiť cibulu, potom pridáme cesnak a keď už aj cesnak a cibula sú smeknuté, tak ďalej do hrnca pridávame postupne najprv zemiaky, potom cuketu, zalejeme vodou a nakoniec šampiňóny. Osolíme a okoreníme oreganom. Privedieme do varu, stíšime teplotu a necháme variť približne 20 minút. Než sa nám polievka dovarí, vrátime sa k pekáču v rúre. V mojej rúre je cuketa so zemiakmi a mozzarellou upečená za približne 20 až 22 minút. Syr už chytá miestami peknú zlatohnedastú farbu. Vyberieme z rúry a môžeme hneď podávať. Chuť je veľmi jemná, šťavnatá z cukety, zasytí po zemiakoch, oregano dodá jedlu nádych Stredomoria, mozzarella spojí všetky chute a šampiňóny sa postarajú o ešte lahodnejší zážitok v každom súste. Ak máte chuť aj na kúsok mäska, poukladajte na povrch vašej porcie kúsky sušenej šunky. No a nezabudnime na polievku, ktorá sa už dovarila. Na vylepšenie chuti si ju môžeme posypať tvrdým strúhaným syrom. Chutí výborne, letne a ľahko. Presne tak, ako sme ju s ľahkosťou pripravili. Ak sa vám tieto recepty páčili, nezabudnite kliknúť na palec hore a prihlásiť sa na odbery nových príspevkov. Bolo to ozaj jednoduché však. 20 minút a všetko som mala pripravené. A dokonca ešte so zvyškou mi vyšla polievka. Takže prajem vám dobrú chuť, príjemné varenie, pečenie a teším sa na vás na budúce. Ahoj!